Dobrý komentár. Už nachádzame sa v Nižnej Podbrezovej v elektrárňach, slovenský NL. Je tu výstavisko močových mechúrov. Uvidíte mnohé známe osobnosti, ako je Andrej Ďurovka, navždy milujúci hydro, a Juraj Glonec. Poďte, prevediem vás ďalej. Následujúce uvidíte celú priebanú stokanicu. A to 4 Bratislavy. Sú to vzdochy a marhy. Takisto adepty. Pokračujeme ďalej v prehľadke elektrární. A kde sme to? V Nižnej Dubovej. Prehľadka, nech sa páči. Mechúr Mona Lisa sa nachádza hore na prvom poschodí. Poďte za mnou, Mona Lisa mám. First floor, mechúr Mona Lisa. Skoro som sa potkol. Sú tu schody. Vážne? SBS-kar, silný, mocný. Jonapod. Jonapod. Ďalšie schody. Schody do neba. Inak ďalší adept Karolína Pružinová. A čo? Čo robím? Janielka Špina Švarcová. Ja som Karolína Pružinová, keď už. Ničinka, najkrajšia Ničinka Šmatralová. Žilhavá. Aby som to zabudol. A kto sú tieto osobnosti? Toto je Don Quixote, Robert Fico a tam Gašparovič pán. Mechúr. A tento je kto? Fico, Slota. Slota, SNS. Tam aj osobný triška. Mona Lisa. Dobre, stačilo.